Dobrý deň, priatelia. Moje meno je Igor Štol a som šachový veľmajster. Narodil som sa v Bratislave. V tomto meste som prežil aj väčšinu svojho života. A vyhral som aj majstrovstvá Bratislavy šachu v roku 1982. Avšak táto séria videí nebude o mne, ale o mojich predchodcoch. O šachistoch, ktorí sa tiež svojho času stali bratislavskými šampiónmi a získali medzinárodné tituly, ako aj zaznamenali ďalšie šachové úspechy počas svojho života v hlavnom meste Slovenska. Všetkých troch som svojho času stretol a poznal aj osobne, ale už ani jeden z nich nie je medzi nami a pôjde tak vlastne o spomienku na významných bratislavských šachistov. Radi by sme poďakovali mestu Bratislava vďaka podpore, ktorého mohli tieto videá vzniknúť. Najstarším z trojice bol Maximilián Ujtelky, ktorému sa budeme venovať ako prvému. Narodil sa 20. apríla roku 1915 v Spišskej Novej Vsi. Jeho otec bol lekárom a v mladosti známym atlétom. Po absolvovaní právnickej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave pracoval na štátnej daňovej správe, potom na povereníctve financií Slovenskej sporiteľni a nakoniec bol vedúcim pracovníkom správy pre veci majetkové a devízové štátnej banky Československej. Tu pracoval okolo 20 rokov až do svojho odchodu na dôchodok. Max, ako ho oslovovali jeho blízky a priatelia, bol typom intelektuála, spoločensky príjemný človek, ktorý aktívne ovládal 6 jazykov. Od 40. do 70. rokov minulého storočia patril medzi najvýraznejšie osobnosti bratislavského aj slovenského šachu. Bol mnohonásobným reprezentantom Československa a dlhoročným členom Bratislavského šachového klubu Slovan Pravda a po jeho zániku šachového klubu EŠK Slovan Bratislava. Spomeniem aj tie najvýznamnejšie úspechy jeho šachovej kariéry. Prvý raz sa stal majstrom Bratislavy ešte počas vojny v roku 1941. V prvom povojnovom roku 1946 si víťazstvo v bratislavskom šampionáte zopakoval a pridal aj prvenstvo v dobre obsadenom memoriáli Desidera Mája. Postupne sa začal presadzovať aj na celoštátnej, teda československej úrovni. A v roku 1948 na svojich prvých majstrovstvách bývalého Československa obsadil tretie miesto, odtedy nastupoval pravidelne aj v medzištátnych zápasoch. V roku 1950 bol na majstrovstvách republiky 5. Na neskorších majstrovstvách sa postupne zlepšoval. V roku 1954 delil tretie miesto, v roku 1959 druhé miesto. O rok neskôr sa už delil o prvenstvo spolu s Jiřím Fichtlom. Následný zápas o titul však tesne prehral. Hral za Československo aj na troch šachových olympiádach. V roku 1954 v Amsterdame sa pričinil o krásne štvrté miesto nášho tímu. V roku 1960 v Lipsku sme boli 5. a v roku 1966 v Havane sme obsadili 6. miesto. Ujtelky reprezentoval aj na dvoch majstrovstvách Európy družstiev v rokoch 1957 a 1961. Pri olympiádach sa treba spomenúť aj rok 1970 a nemecký Siegen, kde bol Max Ujtelky nehrajúcim kapitánom nášho družstva. A tu mal veľmi nepríjemnú a vážnu nehodu. František Blatný, ktorý už tiež nie je medzi nami, ju vtedy opísal v mesačníku Československý šach takto. Začiatok olympiády nebol pre reprezentačné družstvo Československa šťastný. Kapitán a vedúci výpravy doktor Maximilián Ujtelky utrpel po sobotnom rozlosovaní veľmi vážnu nehodu. Stál na chodníku nedaleko nášho hotela Kaisergarten, keď došlo k havárii dvoch osobných aut. Jedno z vozidiel zrazilo doktora Ujtelkyho a spôsobilo mu ťažké zranenia. Štvornásobnú zlomeninu pravej nohy, zlomeninu ľavej paže, ako aj menej závažné poranenie hlavy. Bol okamžite hospitalizovaný a operovaný, ale spočiatku chirurgovia uvažovali o amputácii nohy. Jeho zdravotný stav sa po prvých kritických dňoch postupne zlepšoval. Denne sme odpovedali na desiatky otázok o jeho stave a boli sme radi, že naše odpovede mohli byť postupne čoraz optimistickejšie.
avšak liečba v sigenskej nemocnici si vyžiada najmenej 2 mesiace a až potom príde domáca rehabilitácia. Bola to pre naše družstvo citeľná strata. Liečenie sa počase úspešne skončilo, ale od tých čias Ujtelky krýval. Ujtelky sa stal majstrom ústrednej jednoty československých šachistov v roku 1948, majstrom športu v roku 1956 a titul medzinárodného majstra mu bol udelený v roku 1961. Z výsledkov na medzinárodných turnajoch jednotlivcov si zasluhuje pozornosť tretie miesto v Tepliciach 1947, tretí bol aj v Mariánskych Lázniach 1959 a Balaton v Sovide 1959, čiže v kúpeľných mestách sa mu tradične darilo. V tom istom roku hral aj pásmový turnaj v Budapešti 1959, keď sa delil o 9. miesto. V Reggio Emilia na prelome rokov 1965-66 bol druhý. V silnej konkurencii v sovietskom Soči v roku 1964 bol desiaty. Ťažko vymenovať všetky turnaje, kde hral, ale bol všeobecne známy svojou korektnosťou a serióznym vystupovaním. No, Ujtelky nebol len hráčom, zastával aj významné funkcie v slovenskom a československom šachu. 10 rokov od roku 1953 do roku 1963 bol predsedom Slovenského šachového zväzu a v rokoch 1970 až 1978 bol predsedom celoštátneho, čiže Československého šachového zväzu ústredného výboru Československého zväzu telesnej výchovy. Na Ujtelkyho zdravotnom stave sa nepochybne podpísal aj nešťastný Siegen 1970 a opustil nás pomerne mladý 10. decembra 1979 vo veku 64 rokov. Podobne ako 11. majster sveta Fischer dožil sa toľko rokov, koľko políček na šachovnica. Ja som sa stal členom šachového oddielu Slovanu Bratislava až od roku 1975. A hoci sme sa s Maxom párkrát videli v klubovni, turnajovku a ani len voľnú partiu sme si nikdy nezahrali. Asi najvýraznejšie mi ho pripomínalo niekoľko ročníkov výborného juhoslovanského časopisu Šachovský glasník, ktoré som odkúpil z jeho pozostalosti. Žiaľ, ale už aj tie padli za obeť môjmu druhému sťahovaniu v roku 2005. Aj preto som v tomto videu čerpal najmä z materiálu a spomienok staršieho kolegu a dlhoročného slovanistu Štúrca, ktorého budem citovať aj na záver. Nezabudnutelné boli nedeľné stretnutia v bývalom klub hoteli na tenisovom štadióne, kde vedľa mal priestory šachový klub Slovan Bratislava. Pravidelne v nedeľu okolo 10. hodiny predpoludním sa tu stretávali Max Ujtelky, Julius Kozma, Vojtech Power, občas Gabriel Delmar a skupinky mladých hráčov Jozef Franzen, Miroslav Maláč, Karola Stano Petríkovci, Ján a Gustav Šturc a niekedy aj ďalší. Najprv v kaviarni pri káve a občas aj pri poháriku vínka, pri družnej debate, samozrejme o šachu a šachových historkách a následne v klubovni pri šachovnici. I keď bol medzi nami generačný rozdiel, tí starší nám ho nedali pocítiť. Max chodieval do klubu viackrát do týždňa a neodmietal hrať ani s hráčmi podstatne slabšími. Nezabudnutelné boli aj chvíle analýz našich korešpondenčných partií. A jeho myšlienky boli skvelé, fantastické. Okrem šachu treba spomenúť, že bol aj vynikajúcim hráčom bridžu a samozrejme aj čierne kočky, kedysi obľúbenej kartovej hry medzi šachistami.